Vás do tejto dynamickej ukážky. V tejto dynamickej ukážke môžete vidieť štáty ako je Rusko, Nemecko a Československo. Obdobia druhej svetovej vojny. Nemecké letectvo preskúmáva terén, či sa nenachádzajú nepriateľské jednotky. Nemecké letectvo našlo československé jednotky. Obrnený vlak Štefánik postupuje ďalej s dielom pre československé jednotky. Československé jednotky vykladajú samohybný kanón vedľa československých tankov. Postupuje nemecký Panzer 38 na československé jednotky. Obrnený vlak Štefánik mierí na Panzer 38. Obrnený vlak Štefánik zničil tank Panzer 38. Nemeckí, teda sovietskí výsadkári boli vysadení na nepriateľské pole. Sovietské jednotky postupujú k československým, aby zabránili útok Nemcov. Na podporu dorazili tanky 2x T-34, Su-100 a BA-64. Pristupuje nemecká stíhačka Messerschmitt, aby zbombardovala československé jednotky a sovietské. Pristupujú na pomoc americké letecké jednotky, konkrétne F-4U Corsair a P-51 Mustang. Americké letecké jednotky hľadajú nemecké letecké sily. P-51 Mustang bol zničený lietadlom Messerschmitt. Pristupuje československá predvojnová stíhačka Avia B534, ktorá hľadá americké letecké jednotky, konkrétne F-4U Corsair. Československá Avia B534 už našla F-4U Corsair. F-4U Corsair hľadá nemecké Messerschmitty. Avii B534 sa zasekli gulomety a preto musí núdzovo pristáť na polnom letisku. F-4U pokračuje a stále hľadá nemecké vzdušné sily. Poďme. F-4U Corsair narazil na nemecké vzdušné sily. Nemecké vzdušné sily padajú a boli zničení. Sovietská T-34 pomaly cúva a ide na palebnú pozíciu. T-34 bol svojou dobou najlepším tankom. Svojím 76,2 mm kanónom dokázal ničiť tanky na vzdialenosť 13 až 14 km. Poháňal ho dieselový motor V2 a približne 500 koní. Tank T-34 pomaly prebíja a mierí na nemeckú pozíciu. T-34 nabil a je pripravený strieľať. T-34 netrafil cieľ. T-34 opäť prebíja, lebo nemecké sily si ho zatiaľ nevšimli. T-34 opäť netrafil cieľ. Československé dielo sa mierí na nemeckú pozíciu. Československý kanón zasiahol bunker nemeckého tanku Panzer 38. Ľahký tank LT-38 ide dopredu. LT-38 sa vyrovnáva a cúva. LT-38 vyrába ho firma ČKD vo verzii ľahkého tanku. Po nemeckým menom patrí ako Panzer 38. Svoj 37,2 mm kanón a 7,92 mm gulomety dokázali preraziť na 100 metrov 50 až 55 mm panciera.
Slovenský LT-38 zničil Panzer III. Nemecký stíhač tankov Hetzer postupuje ďalej a mierí na BA-64. Nemecký stíhač tankov zasiahol BA-64 a rovno ju aj zničil. Pristupuje ťažký tank Tiger 1, ktorý mierí na sovietsku T-34. Tiger 1 zničil sovietsku T-34. Pristupuje sovietský stíhač tankov Su-100, ktorý mierí na tank Hetzer. Sovietský stíhač tankov Su-100 zničil tank Hetzer. Šofér československej T-34/85 nevidel cez periskop a preto musel otvoriť poklop. T-34 mierí na Tiger 1. T-34 zničila tank Tiger 1. Poľské IL-2 preskúmava terén, či sa tu nenachádzajú nemecké jednotky. Poľské IL-ko bolo zničené. Pristupuje sovietské IL-2. Sovietské IL-2 preskúmava, či sa nenachádzajú nemecké jednotky. Nemecká stíhačka Messerschmitt bola zničená.